Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie Od veci k veci, ktorá sa venuje filmom, seriálom, knihám, ale taktiež aj hrám snáď jedného dňa. Spomenieme, lebo doteraz sme vždy hovoríme, že ideme rozprávať aj o hrách ešte ani raz, takže verím, že do pol roka. Áno, zdravia vás, vaši obľúbení moderátori. Treťou časťou, ja som Miloš, toto je filmový guru Jozef. Čaute. A dnes tu budeme mať aj dvoch hostí, teda nebudeme, už ich tu aj máme, môžeme na nich prekliknúť. O nich sa dozvieme neskôr, lebo budeme tu mať zaujímavú tému, ako ste si mohli všimnúť nielen na mojej šiltovke, ale aj na pár vecoch pri chalanoch. Tak bude to určite téma o Transformeroch, ale nie, hahaha. Začneme teda hneď zrýchlo, lebo rád by som sa dostal k tej téme. Áno, ale najprv treba objasniť, že vlastne sme aj v iných priestoroch. Momentálne sa nachádzame v kultúrnom centre Múzeum. To znamená, že sme zmenili celé prostredie kvôli tomu, že sme chceli, aby sme mohli mať aj divákov, teda tých, ktorí by chceli prísť na túto show, aby si mali kam sadnúť. A toto sú skvelé priestory. A aby som upresnil, nielen, že budete vidieť nás, ale zároveň je tu toľko veľa stoličiek a tak veľa dobrého piva, že ja by som tiež chcel prísť na túto reláciu, dať si pivku a pozerať sa na Miloša. Takže pokiaľ by si nás chceli vidieť aj na budúce, tak odteraz budeme v kultúrnom centre Múzeum, a.k.a. Bar Múzeum v Martine. No a myslím si, že teraz by sme mohli prejsť vlastne k nášmu pravidelnému úvodu, a to sú zaujímavosti zo sveta filmov. Takže ako prvú novinku som si pripravil tzv. Trailerové okienko. Mm-hmm. A pripravil som si ho preto, lebo minulý týždeň bolo strašne veľa trailerov. Či už boli zaujímavé, sa dozvieme za chvíľku. Takže Miloš, sprav šťuk. Čo sme videli? Takže prvý trailer, ktorý vyšiel a vlastne všetci sa začali o ňom rozprávať, je trailer k novej Marvelovke, ktorá spustí fázu 4 a ňou je Miloš. Black Widow, predpokladám. Čierna vdova, jasné. Videl si ten trailer? Videl som ho, veľa mi toho nedalo, pretože spomedzi Avengerov považujem ju za obyčajného človeka medzi superhrdinmi a predsa len. Nie je pre mňa osobne taká zaujímavá. Ja sa priznám... Okrem toho, že je pekná. OK, no to bude vždy ona. Ja sa priznám, ja som trošku sklamaný, lebo čakal som aj podľa rozpočtu, že pôjde o menší film, osobnejší film, temnejší film, však povedzme si pravdu, jedna sa o Black Widow je nájomná zabíjačka, hej? Mm-hmm. Čiže dúfal som, že to bude tak, ale ako sme v traileri mohli vidieť, sú tam zase typické, tretí dej sa odohráva zase nejaký veľký súboj, teda ak náhodou nečítam zle trailer, lebo je pravda, že to mohli poprehadzovať, ale zase, čo si povieme, aj tak sa uvidíme v kine. Minimálne uvidíme vlastne aj jej sestru, pokiaľ to... No vyzerá to tak, ja by som strihačovi traileru dal 2-3 facany, také otcovské, že prezradil niečo, čo možno oni budú budovať 20 minút. Tak, a zároveň ešte nemusí to byť jej sestra. Môže to byť jej sestra z programu. Oho. Takže uvidíme. Ale to by potom zase priveľmi pripomínalo film Black Belt. To bolo tiež o nejakej ruskej špionke, ktorá sa učila od malička. Ja, tých filmov bolo viac, aj Jennifer Lawrence mala jednu a najlepší film o týchto ruských agentkách som videl tento rok. Nakrútil to Luc Besson a volalo sa to Nemám šajnu. Nie je to názov filmu, ale fakt Nemám šajnu. Dobre, ja si myslím, že trailer ale napriek tomu zaujal, ja som zvedavý. Čo je ešte taká pikoška, ozvali sa fanúšikovia hry Metal Gear Solid, ktorí tvrdia, že celý film, ako aj súboje, sa príliš podobajú na Black Widow a veci, čo sú tam spojené. Takže ak si chcete, dajte do YouTube po anglicky porovnanie Black Widow a Metal Gear Solid a vybehnú vám veľmi zaujímavé veci. No tak uvidíme potom filme, keď sa objaví v kinách. Čo ďalšieho sa šepká? No, tak tento trailer ma zaujal teda veľmi moc. Myslím, že aj chalanov, ako videli. A ja sa trošku bojím, že v tom traileri sa prezradilo príliš veľa a aby sa neprezradilo až natoľko, že tam už nič nebude pomaly zaujímavé. Ale ak dokáže Ryan Reynolds takou kanonádou nejakých 90 minút do nás strieľa tie vtipy, tak si myslím, že by sa to dalo. O čo ide? Ryan Reynolds hrá... V počítačových hrách máte niečo ako NPC, čiže postavu riadenú počítačom. A všetci vieme, keď hráte GTAčko, prídete, robíte zle, unášate ich, tancujete pri nich a tak ďalej. A film sa zaoberá tým, že čo by sa stalo, keby táto postava sa uvedomila a začala naopak robiť zle nám. Akože hráčom vonku. Napríklad. Ale v rámci ich postav vo vnútri hry. Áno, áno, áno. Ja si myslím, že komicky to je trailer veľmi sa na to teším.
Vieš čo, ja keď som to videl, tak mi to trošku pripomínalo koncept Lego Movie. To mi tiež jedna postavička, ktorá si zrazu uvedomí, že bože čokoľvek. Ale nevyzerá tak dobre ako Ryan Reynolds, vieš? No. A Ryan Reynolds dokáže predať všetko, dokonca aj zelený lampáš. No, no tak, ale v Lego Movie mal veľmi silnú konkurenciu, pretože človek, ktorý ho daboval, bol... V Lego Movie? Star-Lord predsa daboval postavičku v Lego Movie. Ja, jasné, no, ale tak to nevadí. Ako bol ten herec vôbec? Tieto... Chris Pratt, to bol určite. Dobre. Ty ja niečo vieš, to je dobré. Už to není od veci. Poďme na ďalší trailer. A ním je posledný Bond s Danielom Craigom. Vyzerá veľmi zaujímavo, aby nie, nakrúcal ho režisér Kari Joji Fukagawa. Asi som tam pridal dve slabiky, ktoré som tam nemal mať, nemal dať, ale je to režisér, ktorý sa nebojí temnejších vecí. A nečudoval by som sa, ak prvýkrát by James Bond, a.k.a. 007, naozaj zomrel. To je zaujímavé, čo si spomenul na začiatku. To už je dohodnuté, že toto je vlastne jeho oficiálne posledný film v rámci Bondovie. Á, tak to vravel už aj vo filme predtým a nejakého 50 miliónov ukecali, neviem, ako je to možné. Keď raz povieš, že proste nebudeš hrať, ako ťa môže nejakých 50 miliónov za rolu ukecať na to, aby si nakrúcal pokračovanie. Ja som z toho tešil. Ja osobne som si pozrel trailer a to, čo sa mi páčilo oproti predošlému filmu, mne sa posledná Bondovka nepáčila kvôli tomu, že tam mal svoje super auto, ale nemalo rakety, nemalo žiadne zbranie. To, čo robí Bondovku Bondovkou, sú špeciálne zbranie. V poslednom filme som na to nejako zabudol, ale v tomto traileri som videl, že jeho nové auto už konečne nejaké vychytávky má. No, tak to potešilo srdiečko každého fanúšika týchto príliš high-tech vecí, ktoré by asi v reálnom svete nemali čo robiť. Ja. Ale vidíš to. No, ale tak pre každého niečo tam je. Uvidím, teším sa na to po Skyfalle. To bol ten, ktorý... Nie, ktorý sa nám nepáčil. Myslím, že to bol Skyfall, ktorý bol asi posledný. Áno, ale tak... Spectre. Áno. Rozbírak napadlo, že sa zapojili hostia a my sme ich ešte ani nepredstavili. Chceme ich ešte predstaviť češtine. Nie, ešte si to necháme. Dali sme taký krátky náhľad, aby sme upútali divákov a teraz sa opäť vrátime k téme. To bolo ako reklama. Veľký hejt dostala ale agentka 002, ktorú hrá černoská herečka, ktoré meno si nespomeniem. Áno, tu ešte stále hovoríš o Bondovke, hej? Áno, stále hovorím o Bondovke, keďže 002 nie je to paródia. A hejtovali ju preto, že neviem. Lebo sa boja, že prvýkrát sa stane, že Jamesa Bonda bude hrať žena. Ale tak nevadí, uvidíme. No. Boja sa asi toho, že tento film je niečo ako predpripravená pôda na to, že ona to vlastne potom prevezme? Aj tak sa hovorí, takže uvidíme. No. Lebo z traileru to tak až nie je jasné, ale máme otázku, prepneme na... Že či sa náhodou ľudia neboja toho, že to dopadne ako Charlieho a nie, alebo podobné veci, kde chcú predstaviť silnú ženskú postavu a nakoniec to dopadne ako úplné fiasko. No, oni Angličania majú na to názov Get Woke, Get Broke. To je teraz taká, sa to tak ozýva všade, lebo žiaľ, Terminator dopadol ako dopadol, boli tam silné ženské herečky, Kapitánka Marvel dopadla ako dopadla, boli tam silné ženské herečky, Charlieho anjeli sú úplne zakopané, Krotiteľky duchov dopadli tiež ako dopadli, čiže áno, máš pravdu. A ja to môžem aj potvrdiť ako kinár, že do kina chodí oveľa viac žien ako chlapov, čiže oni sa zameriavajú naozaj správne na to publikum, len či to robia dobre, no, takže uvidíme. Či chce vlastne to ženské publikum vidieť aj ženské herečky, akože? A občas aj. Môžeš, ak tam chodia väčšinou kvôli chlapom, nie? Ja neviem, ja do kina chodím preto, že si chcem pozrieť film a tak ďalej, neviem. Nikdy som nebol v kine, pretože sa chcem pozerať po žena, ktorá aj tak po tme nevidím, ale ideme ďalej. Dobre. Dajme si ďalší trailer. Mulan. Tu som zostal zaskočený, aj milo, aj nemilo. Milo som zaskočený ostal tým, že vôbec to nevyzerá ako Disneyovka. Vyzerá to skôr ako Hero s Jetom Lee, Klán lietajúcich dík, ako Tiger a Drak, ako tie najlepšie filmy s bojovým umením. A hlavne chýba tam ten dračík, proste tam chýba. Áno. Mušu? Mišu? Myslím, že sa volal Mušu. Mušu sa volal, no. A podľa mňa tu na to, na jednej strane pre tých divákov mladších, čo majú radi klasické Disneyovky, to tam chýba, ale zase ja naopak sa na to teším. Už práve preto, že to je také dospelejšie a tak ďalej. Ale zase je pravda, že možno stále klamú telom a nakoniec tam bude nielen Mušu, ale aj jeho súrodenec Mišu a Mašu.
jeho frajerka, takže uvidíme. No. Disney stále vie prekvapiť, takže... Ale teším sa na to. Tak potom, ako vlastne teraz filmovo recyklujú všetky svoje animované rozprávky, tak urobiť trailer trošku inak môže byť tiež spôsob, ako zaujať divákov, že toto vyzerá byť inak, predsa len by som si to mali pozrieť a zistiť sám. Aj na tento trailer zautočili, že aha, chcú zase spraviť silnú ženskú hrdinku, ale nesmú zabúdať na to, že táto postava už je dosť stará a tam vôbec nejde o to, hej. Tam ide trošku o iné veci, no, ale nevadí. Filmu hrá chlapa, minimálne. No a vieš, no takže majú tam hlavného hrdinu. Čo ma veľmi teší, ak sa nemýlim, videl som v jednej z úloh Donnieho Yena, ktorý je najlepší choreograf bojových umení v Hongkongu, v Číne a v týchto veciach, filmoch. A dokonca by sa tam mal objaviť aj Jackie Chan, takže stále čakám, že ešte tie hlavné tromfy môžu prísť. A hlavne ja si myslím, že teraz ten film má istú miliardu už iba kvôli tomu, že tam hrá Yu, čínsky herce, hej? Mm-hmm. A ako vieme, čínsky trh je brutálny a film tam dokáže americký zarobiť aj 400 miliónov. Čiže aby sme nevideli prvýkrát film, americký film s čínskymi hercami, ktorý vďaka Číne zarobí iba v Číne 600 miliónov. Takže uvidíme. Môže to byť zaujímavé, zase zaujímavý kalkul. Takže som zvedavý. Všetci sme zvedaví. Čo máme ďalej? Tak. No, krotiteľia duchov. A to teraz nechám na teba, lebo aby si aj ty niečo povedal. No, ja osobne som veľký fanúšik krotiteľov duchov. Videl som prvý aj druhý film niekoľkokrát. Vlastne ako dieťa som sledoval aj animované seriály, ktoré chodili na nemeckých televíznych staniciach. No a mňa osobne celkom nadchol tento druhý diel, tento najnovší film. Niektorí fanúšikovia si tam všimli, že pravdepodobne sa tam objavia ešte aj minimálne jedna postava z pôvodného filmu. Ja dúfam, že viacero, určite. Ja nechcem pôsobiť ako najväčší hejter, ale osobne nemám rád ten film, ktorý vyšiel prednedávnom, ktorý prakticky zosmiešnil celé to dielo. V 2016. Krotiteľky duchov, áno. A tento trailer vlastne prezradil, že celý tento film úplne zotrel, keď v traileri zaznie hláška, že za posledných 30 rokov nedošlo k žiadnej aktivite duchov. Čo znamená, že popiera všetko, čo sa odohralo v tom filme predtým. Ja by som aspoň toho Thora, teda ak sa volá Chris Hemsworth, aspoň jeho postavu by som nechal, že existuje v tomto univerze, ostatných by som sa, a nevadí, zasmial som sa aj na tých krotiteľkov duchov, nevadí. Čo je zase také mínus, aspoň z mojej strany, teraz všetci sme na vlne Stranger Things, mm-hmm. A nielen, že to Stranger Things strašne pripomína, ale dokonca má aj jedného z hercov odtiaľ. Ja. Čiže určite to dostane taký menší hejt, ale zase zárukou je, že režisér, ktorý nakrútil jednotku, neviem či aj dvojku, tak mal syna, ten syn to nakrúca teraz a ten trailer vyzerá naozaj vizuálne nádherne. Čiže chcem to vidieť, určite sa teším a zároveň môžeme povedať, že to nemusíme ani považovať za trailer, ale teaser. Keďže ešte všetko nevieme, takže uvidíme. Ja by som tiež uvedol na pravú mieru, mne pôvodné filmy Krotiteľ duchov sa strašne páčilo, lebo ako dieťa to bolo pre mňa to najstrašidelnejšie, čo som kedy videl. A na tom poslednom filme z roku 2016 sa mi nepáčilo hlavne to, že to úplne z toho zhovadili, doslova. Urobili z toho takú lacnú komédiu, ktorá už nemala to čaro tých pôvodných filmov, absolútne. No to nie, ale tak zobrali si herečky, hlavne komediantky, tak asi nechceli robiť asi vážnu vec, vieš, to je ťažko, no nejako to musíš predať. O to viac sa teším na toto, pretože už minimálne podľa traileru to vyzeralo o mnoho vážnejšie. Teším sa, poďme ďalej. No, a tento trailer som sakra nevidel a zabudol som, že som ti poslal obrazok, lebo som strašne dúfal, že unikne. V sobotu a v nedelu bol v Brazílii najväčší komik salón, teda druhý najväčší po San Diego. A na ňom boli dve veci, ktoré som vám strašne chcel predstaviť. Prvá vec bolo teaser alebo trailer na Eternals, alebo ja neviem už ako sa to povie, čo by mal byť taký vlajková loď fáze 4, nová Marvelovka, mm-hmm. Že ako to bolo kedysi a za dávnych čias, čiže sa ide teraz strašne hlboko do minulosti. Hrajú tam strašne zaujímavé herci a chcel som to vidieť, lebo majú kostýmy farebné ako v tých 60-tych, 70-tych rokoch, keď to vychádzalo. A som na to strašne zvedavý. A nevidel som ani škaredý rýb, ani rýpov, ani neviem čo. Ja viem, nevadí, že ty si nadšený, ale človek ako ja, ktorý je úplný laik, ako by si predstavil, čo vlastne Eternals sú? Čo je to? To sú bohovia. Bohovia, ktorí prišli na Zem, schovávali sa pred zase ďalšími. Oni by mali byť tie prvé božstva, ktoré boli.
a snažili sa pomáhať, potom sú aj ich, ich nejaký protiajšok, či ak sa to povie? Ich minus, dobre, oni sú plus a je ich minus a do ich minusu patril napríklad aj Thanos. Čiže môže to byť ešte veľmi zaujímavé, vedia sa krútiť kade tade. Dobre, a do akého vesmíru, keď to tak viacerí lajci poznajú, že DC, Marvel, kam to padá? Do čoho to spadá? Preto sa to volá od veci k veci, lebo je to Marvel. Miloš, ty ma raz zavraždíš, ty kokos. Nevadí. Je to Marvel, áno, a to som asi nespomenul, že to ide byť vo fáze 4, tiež asi moja chyba, nevadí. A toho som tu ja, to je pohode. A druhá vec, ktorú som vám chcel ukázať, a sme sa k nej nedostali, je, že bol tam asi trojsekundový klip na film King Kong vs. Godzilla. A to si dokážete nájsť aj na internete. A v tomto trojsekundové zábere je jedna jediná vec, ako Kong udre Godzilla. A iba z toho jedného obrázku mám také zimomriavky, že... Lebo išlo o to, že King Kong mal byť pomaly po členky alebo po kolená podľa reality, ale zase potom vraveli, že Kong, ten najnovší, ktorý bol, že, ho ne, že to bol iba mláďa, že vyrastol. No a tá, tento súboj sa strašne teším. Len škoda, že marketingovo nevedia, ako majú propagovať tento film, keďže Godzilla minulý rok zarobila málo. Mm-hmm. Aj napriek tomu, že si myslím, že to bola najlepšia Godzilla, ktorá bola. No a presunuli z marca alebo z februára King Kong vs. Godzilla až na november, ak sa nemýlim. Budúceho roka. Teda. Tohto roka. No, budúceho roka, hej, 2020. Ale teším sa veľmi. Nevadí. Máme tam ešte nejaký trailer, ktorý si dáme iba obrázok? Čo sa týka noviniek, tak tu máme to najlepšie na záver. No, ako pre koho, no. Wonder Woman veľmi ma zaujal hlavne hudobný podkres, ktorý som si hneď vyhľadal, lebo je veľmi zaujímavý. Mm-hmm. Ale myslím si, že úplne zachytáva asi rok 1984, v ktorom sa to celé odohráva. Áno. Či sa niekto inšpiroval Stranger Things alebo takýmito filmami, kde sa vlastne aj hudobný podklad prispôsobuje danému obdobiu. Alebo veľmi mi to pripomína Thora 3, že to je také farebné, šialené a veľmi zaujímavé. A veľmi sa mi aj páči, že majú vymenené roly Wonder Woman a ten jej frajer, ktorého meno som zabudol, lebo ho ani nepotrebujem vedieť. Lebo v jednotke Wonder Woman prišla do nášho sveta a nevedela, čo sa deje. A tu nás zase, ako vieme, tak jej, počkaj, veľký spoiler. Jej frajer milenec zomrel v jednotke. A tu na v dvojke sa zase objavil aj v tom roku 84 a tiež sa na to pozerá ako vyjavený človečik, že čo sa vlastne takže deje. Takže nejaké cestovanie časom tam bude. Nemusí to byť cestovanie. Ak som to dobre pochopil, ak to môžeme povedať, tí, ktorí nechcete vedieť, tak si nás pretočte o 30 sekúnd, ale všimli sme si tam chlapíka, ktorý hrá Mandaloriana. Áno. Ktorý hrá hlavného zlého vo Wonder Woman 2. A on by mal mať nejakú vec, ktorá ti splní čokoľvek. A Wonder Woman, ak si želala niečo, tak sa on mohol buď znova objaviť, alebo niečo. Lenže ty, keď si niečo želáš, ako v Simpsonovcoch, keď bol ten halloweenský diel, tak sa to obráti proti tebe, hej? Ja. Takže toto môže byť zaujímavé. To bola tá pracka. Áno. A hlavne som zvedavý, lebo neukázali, hlavná zlá by mala byť tá Cheetah, či ako sa volá. A to by mala byť baba, ktorá je ako leopard, alebo nejaký taký nejaký dravec. Tu zatiaľ neukázali, takže to som zvedavý, že čo to zase bude. I keď je pravda, že ja Wonder Woman ani jednotku nepovažujem za niečo extra. Ale náhodou zaujala veľmi veľa ľudí, veľmi veľa divákov a mnohí na tento film spomínajú v dobrom. Napríklad aj ja, tešíme sa na ďalšie pokračovanie. A ja, tak mňa čo bavilo, boli bojové scény, ostatok som pretáčal, no, priznám sa. V kine nie, lebo to by ma diváci zabili, ale tak išli sme ďalej. To je asi všetko z trailerov. Výborné, toto máme vlastne, toto je všetko k novinkám. Nie, ešte máme jednu novinku. A to je, máš obrazok? Môžeme sa pozrieť. Áno, posledná novinka je informácia môjmu srdcu strašne blízka a to je to, že režisér Šialeného Maxa... Ja poviem, ten, ktorý natočil aj Prasiatko Babe. Veď dobre, veď, ale prečo točil Prasiatko Babe, aby sa zdokonalil v digitálnych trikoch a mohol potom nakrútiť aj Happy Feet, neviem, či aj o tom vieš. Nie, tak teraz musel dozrieť niečo. Áno, nakrútil Prasiatko Babe aj Happy Feet, tancujúci tučňačík. Zarobil si peňažky a potom mohol nakrútiť Šialeného Maxa. No, ale k čomu som sa chcel dostať? Konečne sa nejako udobrili z Warner Bros., lebo tam bolo sa s právnikmi súdili o 9 nejakých miliónov, lebo režisér tvrdil, že dodal film dostatočne skoro na to, aby dostal bonus. Zase Warneri tvrdili, že im dodal strašne dlhý film, ktorý je R-kový a nebudú ho vedieť predať, ale Oscari a diváci povedali trošku niečo iné. Čo nás však mrzelo, že strašne tomuto režisérovi strašne všetko dlho trvá.
A teraz konečne pre nejaké interview povedal, že mu niekto povedal, čo je multitasking. Čiže keď on ide nakrúcať teraz ten svoj nový film, ktorý sa volá Tisíc rokov niečo, že popri tom už môže písať scenár a robiť preprodukciu na nového Šialeného Maxa. Mm-hmm. A keďže už má cez 70, tak veríme, že sa dožije aj toho ďalšieho Šialeného Maxa. A dokonca povedal, že má dva príbehy pripravené, takže sa tešíme. Pre mňa je úplne šialené, že niekto dokáže natočiť rodinný film o Rostomilom prasiatku alebo Tučňačíkovi a pritom predtým a ešte neskôr natočí úplne šialené filmy štýlu Šialeného Maxa. Tak vieš ako, nejako si musíš zarobiť na živobytie. Ja tiež robím toto preto, aby som pokryl svoje náklady na sériového vraha. Vieš, to je niečo, tie vrecia stoja a pásky. Toto boli všetky pikošky a zaujímavosti zo sveta filmov aj seriálov. Mali sme to... Áno. A vieš, čo ma mrzí? Že ja som ti povedal teraz takú novinku a teba to absolútne nezaujíma. Toto je úžasné na tejto relácii, že ja som si myslel, že o tomto budeme 20 minút diskutovať, ako sa na to tešíme, aký to bol skvelý film. Ja viem, ale máme málo času. Á, dobre. Koncov, máme tu aj hosti. Opäť by sme mohli ukázať na nich, že sú tu stále s nami. Popíjajú nealko, takže aj keď sedíme v bare, tak našťastie sa nám dovtedy neopijú. Stále neprezradíme ich mená, pretože ešte najprv vás musíme pozvať do kín na najbližšie 2 týždne. No a kto lepšie by vás vedel pozvať do kína, ako sa niekto, kto tam doslova žije? Asi ja, hej? No dobre. Zase som si nevytlačil... prvý plagát, ktorý tu máme, je pokračovanie filmu Jumanji. Málo kto vie, že to už je trojka. Ak vezmeme do úvahy pôvodný film. Áno, mali by sme hovoriť, čiže áno, skvelé. Vôbec si nemyslím, že to bude niečo prevratné, ale bude to oveľa viac vtipné a myslím si, že išlo hlavne o to predať humorne Kevina Harta ako aj Dwayne Johnsona a nesmieme zabúdať, že Jack Black je veľký frajer, čo sa týka humoru. To áno. A teraz, ak ste videli trailer, tak viete, že nebudú mladí, ale budú starí, že dvaja dôchodcovia sa dostanú do počítačovej hry alebo do hry Jumanji a ale vlastne, ja sa na to teším. Vlastne tí, ktorým sa páčil ten predošlý film, tak tam uvidia tieto na to svoje, staré určite. Postavy, sú tam pridané aj nové. Pred začiatkom tejto relácie som sa dozvedel ešte jednu správu, že na Slovensku sa pripravuje slovenský dubbing tohto filmu. No, vidíš, ty si ten minus, ktorý je proti, ale ja som ten plus, lebo je to rodinný film a čo je v dubbingu, tak na to ľudia prídu. Robil som teraz aj anketu v kine, že či chcú vlastne vidieť Star Wars s titulkami. A ostal som prekvapený, že áno, že veľa ľudí to chce vidieť. Že... Tam kvôli tým skvelým vizuálnym efektom to si viem predstaviť. Ale predsa len Jumanji, osobne by som šiel na film, kde by som si vypočul originál hlas do Rod Johnsona. Máme nejakú otázku, počkaj, prepneme ťa, aby sme ťa mali. Ešte k týmto dubbingom, ako ja som videl Jumanji, tú dvojku, jednotku, respektive dvojku, čo vyšlo pred pár rokmi, po anglicky a čo aj tak sledujem, tak tie dubbingy u nás nie sú moc najlepšie a nezachovajú dobre tie vtipy. No, niekedy sa aj tie vtipy sa ťažko preložia, niekedy sa to proste nedá, neexistuje. Ja, nie len, že slova na to nemáme a oni vychádzajú, robia si hlavne v týchto amerických filmoch srandu z popkultúry, ktorú nie všetci poznáme a preto to ešte tak dopadne. Teraz musím povedať, že ako kinár som za dubbing, lebo mi privedie viac ľudí. A čím viac ľudí mi privedie, tak viem, že v tej robote dlhšie ostanem. Ale áno, určite vždy chcem a dávam na výber divákom, aby si mohli prísť pozrieť film aj v originále, lebo aj samotný režisér si vyberá nielen na základe, ako vyzeráš, ale aj aký máš hlas a pracujú s tvojim hlasom a tak ďalej a tak ďalej. A neviem si... Ale zase máme zaujímavých dôchodcov slovenských, ktorých môžu dubovať. Myslím si, že o tomto by mohla byť celá ďalšia relácia. Opäť sme trošku od veci, začal som to ja. Vráťme sa k teda veci, ďakujem aj za vstup nášho záhadného hostia, ktorého predstavíme o malú chvíľku. Vráťme sa k Jumanji, kedy presne sa môžeme tešiť na tento film. Od zajtra. Už od zajtra. Od zajtra je 12. Čiže premiéru má film 12. Môžeme ísť na ďalší film, ktorý má premiéru 12. A to je Také krásne šaty. Zabudol som povedať, že Jumanji je od distribučnej spoločnosti Itafilm, ktorá má hlavne na starosti Sony. Čo sa týka filmu Také krásne šaty? To máme hlavne pre filmové kluby od Asociácie filmových klubov, slovenských klubov. Je to horor. A je to o tom, že niekde si môžeš kúpiť šaty, lenže tie šaty s tebou začnú robiť niečo zle. Takže máme tu umeleckejší horor, ohlasy sú na to zaujímavé, ja som to žiaľ
nevidel, ale určite, ak som to naprogramoval do kina, tak si to pozriem. Takže je tu niečo aj pre veľmi náročných divákov, ktorí sa zároveň budú chcieť báť. Zároveň báť a zároveň vidieť niečo pekné. Pôjde u šaty, no. Výborne. Poďme na ďalší film. Máme tu aj niečo pre deti. Ako každý víkend a Vianoce. Tentokrát je to... Ospravedlňujem sa, scenár mám zase v mobile. Je to film Troll, príbeh o chvoste. Opäť skvelý názov. Je to od distribučnej spoločnosti Continental Film. A priznám sa, o tomto filme neviem nič. Už keď si spomenul distribútora, vedel som, že nebudeš toho dohodiť. Nie, distribútor je fajn, viac ako fajn. Buďme radi, že sa prinášajú aj animáky z úplne iných krajín. Není to americký animák. Ale priznám sa, že úplne mi to, už mi to príde na jedno kopito, niektoré tieto animáky. Ale teraz na sviatky sa to celkom hodí. Ale hodí sa, napríklad ja v kine hrám už tretí týždeň Ľadové kráľovstvo. Ja. A budem konečne rád, keď už nebudem počuť ahoj Elza, ahoj toto, takže... A tiež je to skvelý spôsob trolovia do toho. Odložiť svoje deti, kým pôjdete nakupovať pre ne darčeky na Vianoce. Tak. Čo sa týka ďalšieho filmu, máme tu Čierne Vianoce. Čierne Vianoce, tie sú od distribučnej spoločnosti Cinemark. A Čierne Vianoce, originál, ktorý bol v 70-tých rokoch, bol jeden z takých prvých slasherov. U nás je to známe skôr ako tínejdžerovské vyvražďovačky. Čo je slasher? Slasher je tínejdžerovská vyvražďovačka. Niečo ako... Je to hororový subžáner, kde ide o to, že chyta ťa, snaží sa ťa zabiť, chytiť. Jasné, maskovaný vrah, vždy je na teba nejako citovo naviazaný. Ja by som to vysvetlil tak... A vždy chyta ženu. To sú tie filmy, kedy ako tínejdžer fandíš hercom, aby utekli. A potom ako dospelý fandíš vrahovi, aby dostal tých presne, tínedžerov. Teraz si to úplne vystihol a presne o tom je celý film. Takže vieme, komu budeš fandiť, opäť vrahovi. Dúfam, že nebude jedna z nich. Bol remake aj v 2006, alebo neviem v akom roku. Ten moc dobre nepochodil. A čo je škoda, tak chceli zase prilákať strašne veľa ľudí. A film je od 12 rokov. Takže tam to hovorí horror asi, od 12 rokov. Asi tam toho krvi... Alebo od, neviem, či od to 15, sa opäť vraciame je... k tomu filmu Ghostbusters z roku 2016. No, lebo chceli strašne ukázať silné ženské hrdinky, takže uvidíme, no. A možno som trepol, asi je to od 15, ale viem, že v Amerike s tým chceli ísť, aby to bolo PG-13. No tak, tí, ktorí nám to pôjdu do kina, nám môžu potom napísať. Ja si to tiež pozriem. Tiež idem vrahovi fandiť. Čo sa týka ďalšieho filmu, tak tu takže máme... toto teraz bol, od, toto boli premiéry od 12. a od 17. či 18. máme premiéru len jedného filmu. A nemusím hovoriť, prečo je tam len jeden film. Pretože sa to Disney snaží predať. Nie, je to preto, že nikto nemá odvahu pustiť nejaký film proti... No. Ty by si nasadil, keby si v distribučnej spoločnosti svoj film proti filmu, ako je Star Wars. To znie ako nejaká mafia normálne, že nebudem púšťať svoj film preto, lebo Disney tam ide dať Hviezdne vojny. No v Amerike sa to robí tak, že proti takýmto filmom sa púšťajú filmy, ktoré chceš utopiť. To znamená, že už si nakrútil drahý film, vieš, že nezarobí, tak ho dáš proste proti Star Warsu, proti Avataru a tak ďalej. A potom povieš, že sme veľa sme nezarobili, vôbec sme to nečakali, že veľa nezarobíme. Ako sa to mohlo stať, ten Star Wars to všetko zožral. Nie, je to proste tak, no boja sa. No. Ja by som tiež, keby som natočil svoj film, tak ho nepostavím. Ty patríš medzi ľudí, ktorí považujem ako experta, patríš medzi expertov. Aké sú tvoje očakávania z tohto filmu? Tiež ako fanúšik a ako kinár, ktorý očakáva nápor fanúšikov Hviezdnych vojen aj tu u nás, Martine. No, ako kinár sa na to teším, lebo viem, že na to príde veľa ľudí. Star Wars už je rodinná značka, čiže je sranda, že keď je to v dubingu, je to od 7 rokov s titulkami od 12. A môžu na to prísť celé rodinky, je mi to také zaujímavé, ale asi tam asi nepoužijú tie slova, ktoré chcú použiť. A je pravda, že žijeme tým Star Warsom. Vieš, tí ultra hardcore fanúšikovia, jeden je aj vo mne, občas sa objaví, tak proste tie filmy považuje za niečo, no... Proste nedali nám skoro, okrem Kylo Rena, nám nedali nič nové. Čo je smutné, že volá sa to Star Wars, to Wars tam vôbec není. Súboje so svetelnými mečmi, tam bolo len jeden. Keď chudák zomrel hlavný, kvázi hlavný zlý. A ja sa teším, tak ako som chcel spraviť takú kratšiu reláciu s tebou, Star Wars zomrel, ale nech žije Star Wars, vieš. Ja, no. Čiže to ono to príde... Naša prvá relácia. Môžeme aj tak povedať, že Disney Plus dobre nasmerovalo svoj seriál Mandalorian. Ja osobne verím, že bude úspešnejší ako samotný film. Určite si myslím, že nezarobí toľko, ale zase strašne veľa ľudí príde aj do kiny, že to je zakončenie 9-dielnej ságy. No. Stalo sa, čo sa stalo.
Stále viem, že film ešte nemám nahratý v kine, tak predpokladám, že ešte není kompletne dostrihaný, alebo by tu už bol. No a ja sa teším, no len som zvedavý. Ako sme sa rozprávali v prvej relácii o Star Wars, jednalo sa o tri možné strihy finálneho filmu. A som stále zvedavý, že čo nás vlastne čaká, ako to zakončia, či počítajú s tými postavami, ako aj samotný John Boyega, ten najtmavší z hereckého ansáblu, hovoril, že preto není ten Star Wars aj taký populárny, že tí samotné postavy nedostali taký priestor, aby sa stali kultovými. Lebo si s nimi ľudia robili, čo chcú. No a hlavná hrdinka je zase niečo, čo volajú Mary Sue. To je to, keď niekto niečo absolútne dokonale vie. A máme zdvihnutú ruku, takže nám niečo povie aj tajomný človečík. Ešte keď sme pri tom Star Wars, tak Mandalorian mal dosť popularitu aj kvôli malému Jodovi. A tak to je zase, potrebujú predávať hračky, prečo to vyšlo v novembri, kúsok pred Vianocami. Ale si myslím, že je to fakt. Poviem teraz z osobnej skúsenosti. A moja priateľka to so mnou pozerá iba kvôli malému Jodovi. Lebo to je vždy, je tam malý Joda, malý Joda odíde, strieľa sa, ja robím jej a ona... Joda. No tak jasné, musím jej kúpiť vankúš v tvare. Vlastne nič som nepovedal. Áno, v tomto prípade sa skutočne Mandalorian podaril. Je tam aj veľký priestor, aby sa vykryštalizovala aj hlavná postava. Je dobrá. A čo je super, tak verím, že Jonovi Favrou, ktorý produkuje a režiruje tento seriál aj s ostatnými režisérmi, každá epizóda má iných režisérov, tak dostanú na starosti, ak nie celý Star Wars svet, tak aspoň nejakú novú trilógiu. Myslím, že hlavná producentka Kathleen Kennedy to už má spočítané a môžeme sa tešiť, že teda ukončia žiaľ ságu Skywalkerovcov a dostaneme sa zase k iným. Áno. Bodaj by. Pokiaľ ste nás začali sledovať len touto tretou časťou, odporúčam vám pozrieť si našu úplne prvú časť, ktorá je celá hlavnou témou venovaná Star Wars, kde sa môžete dozvedieť viac a môžete pochopiť aj všetky tie výrazy, ktoré práve teraz Jozef vypustil z úst. No a myslím si, že toto bol posledný film. A môžeme sa dostať k téme. Konečne sa môžeme dostať k téme. Na hodinky, či stíham futbal, dobre, nestíham. A môžeme konečne predstaviť aj našich dnešných hostí, Jozef. No ja by som najprv začal, ako ste si mohli všimnúť, dnešná téma bude Pokémon, pochytaj ich všetkých. A ako vidíte, chalani donesli množstvo rekvizít, hračiek a neviem čo všetkého. A začneme odľava. Prvým našim hosťom je veľký fanúšik Pokémonov od detstva, je ním Filip. Čaute. A druhým veľmi veľkým fanúšikom a zároveň aj chytačom, keďže sa venuje Pokémon GO, je Michal. Čau Michal. Ahoj. Chalani, vítajte v našej relácii. Verím, že nám budete mať naozaj čo to povedať všeobecne o Pokémonoch. Ja osobne patrím medzi ľudí, ktorí to zachytil v televízii, pozrel som si takú prvú, možno dve série. Osobne ma to tak nepohltilo, ale dnes je z toho taký fenomén, že Pokémoni sa ako keby predávali z generácie na generáciu. No, ja nie som až tak obrovský fanúšik ako túto kolega. Tak sa ti poďakujeme a môžeš odísť, že naša téma sú Pokémon. Ale ako si spomínal, tak bolo to moje detstvo, čiže čo to si ešte pamätám. Teraz tú novú generáciu to vôbec neovládam. Ja som skôr na také tie OG série, čo boli na začiatku. Takže... Veď pomaličky sa k tomu dostaneme. Ja by som povedal ešte za seba. Ja som zachytil Pokémonov v tej dobe, keď už som videl Akiru, keď som už videl Vampír Bloodlust alebo Vampír Hunter D. A to už boli anime, ktoré boli oveľa krvavejšie, umieralo sa tam a tak ďalej. Čiže mne prišiel, priznám sa, Pokémon už taký oveľa detskejší. A hlavne aj tým, že tie Pokémony tam neroztrhlo. Doteraz neviem, či dokážu krvácať. A hlavne, áno, Pokémon bol zameraný na trošku inú generáciu a vekovú kategóriu. Veď keď si povieme pravdu, tak aj ten najstrašidelnejší Pokémon vyzerá tak zlato, že by ho kdokoľvek pomojkal, vieš, takže tak. Čo je ešte zaujímavé, ja keď som si robil nejakú štúdiu alebo research na túto tému, tak som zistil, že ty kokos, tie Pokémon GO, to je taká šialenosť, že v Martine máme napríklad skupinu Pokémon GO Martin, a ich je tam vyše, či ja neviem, to tam je 647 ľudí alebo lajkov.
To je úplne, úplne šialené. Nemusia tam byť práve všetci ľudia, lebo niektorí skalní fanúškovia buď tú skupinu opustili kvôli nejakým nezhodám, alebo tam proste nie sú. Čiže ste iba ľudia, viete sa aj pohádať, hej? Áno, všetci sme ľudia, občas sa pohádame, ale proste je tam, môže tam byť aj kopa neaktívnych hráčov, ktorí proste to zapnú povedzme raz za rok, že cez leto, keď je teplo, pekne, nemajú čo robiť, tak idú vonku. Ale aby sme začali teda od začiatku. Ako si vy spomínate na svoj prvý stret s anime seriálom Pokémon? Ako sa to vlastne celé začalo? Že? A prečo sa to vlastne drží až do... A čo vás chytilo vlastne na tom? Kľudne, hoci ktorý z vás. Tak ja som začal... V podstate moje detstvo tiež som vždycky v sobotu, v nedeľu ráno vstal, zapol televízor. To myslím, že bežalo vtedy na TV Nova a to my tu chytáme TV Nova také, že ešte zrnenie na tých starých obrazovkách, takže polovicu obrazu som nevidel. Druhú polovicu som si musel predstaviť a proste pozeral som, nahrával som to na kazety. Čiže znova som to pozeral a tak stále dokola. Ty, Filip? No, môj prvý stret bol dosť v ránom detstve, keď sa nám na anténe podarilo konečne naladiť Jojku, čo som prosil rodičov mesiac, nechytíme Jojku, lebo tam večer, tuším okolo 7 pred správami, tam bývali Pokémoni. A to som vedel od spolučiaka zo školy, tam ma spýtal, že či pozná Pokémonov, ja úplne, že čo, že Pokémoni, tak mi to v skratke vysvetlil. Chytili sme Jojku a po prvej časti 7-ročný Filip proste videl malinké príšerky, ktoré robia rôzne schopnosti a tak to začalo. No a vlastne teraz moja taká hlavná otázka, čo sú to tie Pokémoni? A ako by ste to dokázali vysvetliť aj našim divákom, ktorí napríklad... sa v živote k ním nedostali. Čo to vlastne je? Lebo moja predstava vždy to bolo, že niekto príde, niekde hodí loptu, do tej lopty sa niečo vcucne a potom povie, ty budeš pľuť oheň, ty budeš prdzec blesky a tak ďalej. A čo sú to vlastne tie Pokémony? Tak to... Ja by som to vysvetlil tým, že vlastne ako to ten stvoriteľ Satoshi Tajiri vlastne vymyslel tie hry. On vlastne v detstve, to bolo strašne dávno, 50-60 roky, neviem, keď sa narodil, tak zbieral chrobáky. A potom proste, keď bol mladý, si povedal, že chce, aby to isté zažili ďalšie generácie, ale dosť ľudí to nezažije, lebo... Chrobáky došli. Nie, v Japonsku sú mestá veľké a proste nie je tam to prostredie na chytanie tých rôznych druhov. Tak začal vymýšľať... Pokémon hry a proste dizajny a proste sa to rozbehlo. Aha, čiže počkaj, takže anime nebolo prvé? Prvé boli hry? Hry začali asi o rok skôr. Aha, čiže až potom to popularizovali. Aha, tak toto som napríklad nevedel. Prvá hra myslím, že vyšla v 96. a anime prvé, myslím, že nejak okolo 1. apríla 97. Áno, to som si zase pozeral, to sa fedel, toto viem. Takže hry boli prvé, to boli ešte asi na tom Game Boy. Na Game Boy. Pôvodný Game Boy a tam Pokémon bol viacej, ako sa zmestil na tú konzolu, takže boli obmedzený dosť. No a prvý hrdina, to si stále pamätám, lebo som si robil srandu, že má meno, keďže som to nevedel poriadne preložiť ani vysloviť, že má meno ako moje pozadie, a je to Ash sa volal, Ash Ketchum, no to som si myslel, že to je prdelný kečup, akože to ja ako mladý som si myslel, a týmto sa mu ospravedlňujem. Bola to taká mania, že hneď na to prišli všetky kartičky Pogi, neviem, či čo to bolo. Bolo to také doslova šialenstvo, že ja som nechtiac nechal môj album s 1000 hráčmi z NHL bratrancovi, tento do týždňa predal a mal Pokémon lampu, Pokémon pyžamo, Pokémon trenky, Pokémon sviečku, úplne všetko. Týmto pozdravujem môjho bratranca Benďa, ktorý mi doteraz dlží za tie hokejové kartičky a neviem, čo narobil všetko s tými Pokémonmi, ale ja som to aj zažil. To bola taká mania na celom Slovensku, že keď si stretol malého 6-7 ročného Fagana, tak z ničoho nič on nie, že sa učí násobilku a písmenka, ale on išiel a základ bol nejakých 250 asi Pokémonov. 150. Alebo 150. 150 tak on chodil, ale on ani nevedel povedať, že chcem rožok s paštekou a s maslom, ale išiel a všetky tie a Pikachu a My sme si mysleli, že je chorý, že dostal záchvat. A aj vy ste boli takí, že ste vedeli všetky tie prvé mená?
No, takých tých základných, hej, ale potom už tie mená, to sú také spojenia slov, že to sa nedalo skrátka zapamätať. Ale také tie klasické ako Pikachu, aj keď to už samo o sebe znie, tak krkolomne. Vy vlastne budete vedieť, že, dobre, začalo sa to tými 155. 150. 150, dobre. Koľko je ich vlastne v súčasnosti, pretože stále sa to natáča? Takže pozná niekto aj konkrétne číslo? Ja viem. Ja nie. Tak aké je to číslo? 890. 890. 890 Pokémonov. Áno. Teraz vyšla najnovšia hra pred pár týždňami, mesiacmi, kde sa ich pridalo ďalšie 90, takže teraz je 890 Pokémonov na ako komplet všetky generácie. Koľko mien by si vedel asi povedať Pokémonov? Takto, keď som ich tu mal vymenovať, tak pár stovek vymenujem, ale poznám ich viac menej všetkých. Počuj, to bude dnes ťažšie ako Rudolfovo číslo. Tak jediné, čo vieme, že sa nemáme opýtať, nech nám nikto z nich povie všetkých Pokémonov. Dobre, ale chcem sa aj opýtať, že ona to bola taká mania, že kedysi prišla aj taká informácia, že nejaký chlapec alebo kto vyskočil z okna a kričal Pikachu zachraňa alebo niečo. Je to taká urban legend. Urban legend, že to dosiahlo až takého šialenstva, že ľudia tomu uverili skôr ako na Ježiška, poviem, hej, že verili v tých Pokémonov. Počul som o tom, ale podľa mňa to je čisto len nejaká legenda, že sa to tak hovorí, aby podľa mňa dospelí odstrašili deti od toho nejako. Spomínam si, že niektorí dospelí si mysleli, že to bude dosť také nezdravé, keď sa deti venujú Pokémonom tým, že zbierajú všetko, neustále sledujú seriály a hrajú sa aj na tých Pokémonov. Ako vlastne na vás vplývalo to vaše okolie, rodičia, priatelia, ako sa na vás dívali, keď ste boli veľkými fanúšikmi Pokémonov? A trvá to vlastne doteraz? Hej, no stačí povedať, že ako sa ja teraz na vás dívam, hej? No tak poď ty. Tak ja som vlastne začal sa tak viacej zaujímať o Pokémonov, keď som bol vlastne štvrták na základnej škole. Vtedy frčali tieto kartičky. Bohužiaľ, tieto sú čínske, to som zistil až pred rokom, že vlastne to sú len lacné čínske verzie. Nerobme Číne reklamu, dobre. A vtedy vlastne skoro všetci tieto kartičky zbierali, čiže ja som vlastne akoby plával s prúdom. Takže väčšinou to každý vnímal pozitívne. Jedine mamina bola k tomu taká, že keď som si vypýtal 2 eurá, pretože jeden balíček stal 50 centov, tam bolo 5 kariet, čiže za 2 eurá som bol úplne šťastný človek. Tak mamina bola k tomu taká, že kebyže si to radšej odkladám na neskôr, ale tak ja som chcel všetkých pochytať, takže... A chytil si všetkých? No bohužiaľ nie, ale toto je, myslím si, že taká moja skromná zbierka. A keď som si už naozaj myslel, že tá mania okolo Pokémonov končí, tak prišiel do kín film Pikachu detektív, Pokémon detektív Pikachu. Ja som si ho dneska kvôli vám pozrel. Až dnes? Až dnes. Však pred pol rokom som ti tu povedal. Ja viem, ale tak si vrajím. Však Ryan Reynolds. Ja neviem, či sa mi tie správy o Pokémonoch nevymazali od teba. Ale nie, bol som proste, ja som bol taký hejter, ale až potom som si vravel, že jasné, do kína som dal zase iba verziu s dubbingom a viem, že Pikachu a duboval Ryan Reynolds, kvôli nemu som to chcel pozrieť. A priznám sa, teraz banujem, že som si to nepozeral skôr, lebo je to veľmi príjemný film. Všetky Pokémony boli natoľko zlaté, že som sa... Fakt som nad tým rozmýšľal, že ktorého by som chcel. A ten Ryan Reynolds toho Pikachu zahral. Úžasné to bolo. Veľmi sa mi to páčilo, ale zase teraz je druhá stránka, že vy, ktorí poznáte Pokémony, aké to bolo? Bolo to nejako verné tým sériám, hrám a všetkému? Ako k tomuto filmu by som povedal, zhodnotil by som to tak, že ten príbeh nebol nič moc, čo sa týka príbehu, ale ako svet Pokémonov, ten sme si užili, vtipy sme si užili, Ryana Reynoldsa sme si užili, takže... A hlavne predstavili sme si ten svet Pokémonov, to bolo... Hej, ako keď už na to technológia, však ten Pikachu vyzeral perfektne. No, toho chcem, no. Ale mám pocit, že tam boli Pokémoni iba nejak z prvej, druhej série, nie som si istý, viem, že neskôršie. Dá sa mi, že keď boli nejak v tom laboratóriu, čo tam boli takí tí... Veď vieš, videl si to dnes. Takže to boli z novej generácie. Ani ti už neviem povedať, ktorí Pokémoni tam boli, už si úplne nepamätám, ale DVDčko mám doma, tak. Ja ti presne viem. Ten, ktorému horel chvost. Ten, ktorý mal chvost ako blesk. Čiže tie Pokémoni majú potom aj podľa toho aj nejaké schopnosti. Blesk elementárne, čiže blesk, voda, oheň.
a tak ďalej. No potom tam už bol aj ten Mewtwo, či ako sa volal ten mutant medzi Pokémonmi. Ale ja som, mne sa to páčilo. No, normálne, vyznám sa, ak bude dvojka, tak si ju s radosťou pozriem. Ale preskočili sme vlastne ešte odpoveď na jednu otázku. Ako to bolo, ako je to dnes vlastne aj v tvojom prípade, že ako vníma rodina tvoje nadšenie pre Pokémonov? Tak to ja im to moc nevravím a dúfam, že sa k tejto relácii nedostanú. Aj tak ja väčšinou pozerám iba ten seriál, chodím hoviť Pokémonov a nerobím proste nič divné, proste mohol by som robiť aj horšie veci. Aj tak zase Pokémoni, ako dobrá zábava. Keď sa to človek dostane. Ono je skutočne zaujímavé, že predtým ako vyšiel film, tak vlastne prestali vychádzať rôzne tieto hry na tie konzoly, na tie menšie konzoly. Vytvorila sa mobilná aplikácia, presne to, Pokémon Go, ktorá zrazu ukázala, že ten fenomén tých Pokémonov stále žije, ale taktiež dokázala, že sa netýka len detí, ale aj neuveriteľného množstva dospelých. A mňa osobne veľmi prekvapilo, že normálne, že skutočných chytačov alebo lovcov Pokémonov, Pokémon Go, že máme dokonca aj nielen na Slovensku, ale dokonca aj u nás tu v Martine. Áno, a týmto by sme ich chceli aj pozdraviť, teda Pokémon Go Martin. A viem, že si mi hovoril, že na budúci víkend by ste mali mať nejakú... Tento víkend už. Tento víkend budete mať nejakú loveckú sezonu, alebo neviem, event, alebo... Community deň. Aby sme tak začali, upresíme ľuďom, že ako sa to vlastne hrá, ako to vyzerá. To háčeš po niekom mobil, alebo mobil háčeš, alebo čo človek, to teda? Človek potrebuje mobil, ideálne s pekným krytom. Z Číny. Samozrejme z Číny, odkiaľ ináč. Potrebuje samozrejme vhodný mobil na to, čiže jeden z novší, nejaká stredná, od tej strednej kategórie vyššie. Asi internet? Samozrejme dáta a GPS-ku aktivovanú. Mm-hmm. A samozrejme ideálne powerbanku. Lebo Pokémoni žerú dosť dát aj bez... Jasné. A čo bolo úplne úžasné na tejto hre je, že môžem to povedať z prvej ruky, tejto mánii prepadol aj potajomky môj brat, ktorému sa teraz narodila najkrajšia dcerka na svete. A on bol šťastný, že sa mu narodila aj preto, že keď chodí s ňou kočikovať, tak svojím spôsobom sa prechádza a chytá tých Pokémonov. A... Zároveň, keď sme chodili na futbal, tak z ničoho nič, keď sme šli tým autom, tak sa stalo, že bracho, zastaň. Zastali sme, tu nahodím Pokémona a môžeme ísť ďalej. Čiže cez brata viem, že aké je to zaujímavé, už aj jeho žena sa ho snažila nejako v tom usmerniť. Teraz oznámil, že chcel na Vianoce Pokéguľu, ktorá to chytá za neho a našiel aj nejakú vec, že ktorá je nejaký glitch alebo chyba v systéme, že keď to dá na nejaké miesto vo svojom byte, tak to tam vyzerá, že Wi-Fi tam príde a odíde. Hej, a to ako keby mu kroky robilo. Hej, to je tou nepresnosťou GPS-ky, lebo ono si to počíta s určitou presnosťou, kde sa ten mobil nachádza, lebo ako je to komunikácia medzi satelitom a Zemou, takže je tam určite skreslenie, respektíve Američania si tam robia tiež vlastné skreslenie, aby to nebolo úplne presné, aj tak. No a vlastne ty tam na mobile vidíš, akože Pokémon, ktorý je tu? Lebo ja to prirovnávam ako k tomu šialenstvu, v tomu kladnému šialenstvu, ktoré bolo okolo kedysi kešiek. Že ľudia zrazu začali chodiť do hôr, geocaching, že začali podľa GPS-ku hľadať poklady, tam si niečo popísali, nechali odkaz a išli hľadať ďalej. No a vy tu to je na celom svete, na Slovensku všade, tie Pokémony, a tých vieš ešte aj rozhadzovať, alebo robiť si zle, alebo... Čo je vlastne účelom tej hry? Takto, účelom, ako všade je, chytí všetkých. Naozaj všetkých. Čo je samozrejme dosť veľká výzva a človek potrebuje dosť hrať, aby ich všetky chytil. No a keď máte tieto eventy, čo budete mať na budúci týždeň, k tomu som sa aj chcel dostať, že určite by sme radi s Milošom prišli za vami, medzi vás, a spravili o tom reportáž, lebo ja si myslím, že stále pokiaľ o tom rozprávame, tak nikto si to nevie predstaviť, lebo tam určite sa tam stretávate nie len 7, 8, 12 roční, ale sú tam, ako si vravel, aj 30, 40 roční ľudia, ktorých to proste baví, majú nejaký svoj koniček. Aj keď sme robili, status sme dávali na našej fanúšikovskej stránke, kde sme chceli otázky na vás, tak už tam
nejaká baba napísala, že som zvedavá na tých dvoch bláznov, čo prídu medzi nás. Tak som sa snažil opraviť, že teda to nie, sú to nie sú blázni, ale chalani, ktorí majú radi tie svoje koničky. Som sa vás zastal a na druhej strane nikto není väčší blázon ako ja s Milošom. A to keby ste videli naše koničky, tak vás už asi ani nepozeráte. Ale je to veľmi príjemné, že sa takáto komunita ľudí vie stretnúť. A vlastne ako to vyzerá, keď sa teda idete vy stretnúť? Čo to vlastne robíte? A hlavne, koľko sa dokážete stretnúť na tom jednom mieste? Takto, cez leto, keď sme sa stretli ako na jednom gyme, čo sme bojili. Čo je gym? Tu musíš všetko, prosím ťa. Gym je takto špeciálne miesto, kde človek nechá pokémonov, aby bránili proti útokom a za to dostáva menu v hre, ako peniaze v hre. Nie gym ako aj telocvičňa náhodou? Áno. Vychádza to z hier. Zier anime a proste človek tak získava peniaze a tam raz za čas prídu do rejdu pokémoni, čiže silný pokémon, na ktorého sa musí zísť veľa ľudí, respektíve minimálne 5, aby ho porazili a mohli ho chytiť. A to ste vlastne aj taká komunita, že si pokecate ahoj, ako sa máš, alebo je to čisto len no, ideme zničiť a chytiť toho zlatého pokémona, na neho potrebujeme 4 a tak ďalej, či... Aj proste tie 3 hodiny, čo to trvá vždycky, tak pokecáme o všetkom, o pokémonoch, proste čo príde ako téma. A vždycky si tie 3 hodiny ako užijeme. Jasné. Filip, ty si vlastne hovoril, že nevenuješ sa práve tejto hre Pokémon GO. Ako fanúšik Pokémonov, prečo ťa neoslovilo aj toto? Ja som túto hru hral, ale asi len tak nejak minulé leto, keď sme sa s kamarátom vlastne smotali na toto, že to už bolo to obdobie, kedy ten ošial okolo Pokémon GO globálne opadol. A tak sme si povedali, že stiahneme si to znovu, že možno nás to chytí. Ja som to po tých 2 mesiacoch vymazal, lebo mi to len zaberalo miesto v telefóne. Ale hral som to, len ja mám takú povahu, že keď niečo strašne frčí, nejaký trend, tak ja proste mám voči tomu averziu. Že skrátka, počkám si, kedy to nejako utichne a vtedy to začnem vlastne ako keby sa tomu venovať, takže toto čiže bol aj ten prípad. Keď ťa pozrieme o pol roka, už budeš hrať Pokémon GO a už budeš mobilom, že počkajte chvíľočku, tu je Belzebub a ten tam je Firmunder a tam je Sunburder, ospravedlňujem sa, zase neviem ani jedno meno a nechcem hovoriť stále Pikachu, ale je to zaujímavé, no hlavne keď tí ľudia o tom nevedia a zrazu ľudia sa rozbehnú, aha, tam je, a bežíš do lesa, že čo, kde je mŕtvola, čo to sa vidia, Je táto hra aj svojím spôsobom nebezpečná, pretože písali sa aj články, točili sa aj reportáže o tom, že mnoho ľudí prišlo aj k úrazu kvôli tejto hre. Áno, môže sa stať, proste, keď je človek nalepený na ten mobil, pozerá. Že ťa zrazí autobus. A musí si dávať pozor na svoje okolie. Napríklad, keď si pri ceste, tak dávam väčší pozor na cestu ako na hru. Alebo sa zastavím a pozriem sa, proste... Možno by bolo dobre, že by ste mali tie slepecké paličky, aby tam bolo napísané, že pozor, chytám pokémony, alebo že by si mal, ako keď deti idú zo škôlky cez cestu, že ty sa pozeráš na ten mobil, ale oni na tej cedulke vidia, že pozor, chytám pokémony, to si teraz nerobím srandu, ale že aby sme teda predišli nejakému zraneniu. Ja ťa chcem aj do budúcej relácie, lebo viem, že si maňak na anime, takže by som ťa rád zavolal, dúfam, že prežiješ tvoje lovecké dni. Áno? Ale našťastie vývojári tejto hry spravili takú šikovnú vec, že vždycky, keď vlastne sa hra načítava, keď tam je ten load screen, tak tam je vlastne upozornenie, čo nemáš robiť počas tej hry, a je tam vlastne ilustrácia. Ako napríklad, dávaj pozor okolie, nehraj, keď šoféruješ. Alebo nevstupuj na nebezpečné miesta. A tuto priestranstva, tak. No a viete tak spraviť aj to, že dávate alebo posielate nejaké výstrahy, že tu na Pokémonov nedávajte, alebo je tu cesta, alebo niečo, lebo oni asi, ten vývojár z Japonska asi nebol v Martine, alebo v Necpalo. Naražme aj na to, že niekedy sa ľudia bavili na internete, že Pokémoni sa objavili napríklad uprostred mora niekde, alebo na takých veľmi čudných miestach, kde by človek vôbec nemeral. Tak to oni to myslím, že ten výskyt Pokémonov je založený na to, koľko obyvateľov je v danej oblasti. Napríklad Martin je relatívne malé mesto, takže máme tu relatívne málo vecí. Ako na mesto dosť, ale čo sa týka svetovej scény, tak relatívne málo oproti veľkým mestám ako New York, Los Angeles a podobne, kde to je na každom rohu veľa Pokémonov, Pokéstopov, všetkého. No, čiže to znamená, že v Martine ich nemôžeš chytiť všetkých? Takto, nemôžeš ich chytiť všetkých relatívne nikde.
Ale, čiže je to tak správne, jasné, bože. Ale ako niektorí Pokémoni sú obmedzení regionálne, niektorí sú obmedzení na sezónu a podobne. Ale vývojári robia vlastne tieto eventy, že špeciálny Pokémon, že dajú ti šancu toho Pokémona, čo nemáš, čo chceš, že ho môže ako chytiť. No, jasné, tu máš niečo a ostane a hlavne nevymazuj aplikácie, keď ti zaberajú veľa miesta v mobile. A viem, o čom hovorím, musel som vymazať Angry Birds 2, lebo som bol na tom mobile. Čo sa týka toho, ako tí vývojári poznajú u nás, že ako to je, tak neviem, či viete, ale Pokémon GO je založená na mapách z hry Ingress, čo tiež v podstate to isté, len staršie. Nebola to tá hra s tými kultúrnymi pamiatkami, alebo niečo také? Ja osobne som Ingress nehral. Viem, že pár starších fanúšikov to hrá a tak vlastne môžu pridávať pokestopy tam, kde chcú. Jasné. No, ja asi toľko v dnešnej relácii, lebo žiaľ neprišli vám žiadne otázky. Moje ste asi zodpovedali všetky a vôbec sa nenahlím na futbal si zahrať. Mal to zavraždiť, ak neprídem. Ja by som vám chcel sa strašne poďakovať, že ste teda prišli. Ja by som chcel ešte doplniť jednu informáciu. Keď ešte k tomu anime, chlapci, tipnite si, koľko je čistý čas. Keby ste to zapli teraz, koľko bude trvať, kým to dopozeráte? No, ja by som ten čas nepovedal na minúty, ale na tvoju bradu. Čiže kým pozrieš všetky diely, tak... Seriály, filmy, všetky časti. Všetky časti. To musí byť cez 2000 hodín, nie? To bude viac, to bude o mnoho viac, ale necháme sa podať. Nie, to sú 20-minútové diely, čiže 20-minútové diely. No, takže. Anime má teraz za pár týždňov bude 1100 epizód. Krát 20. A pridaj si k tomu ešte 20 filmov. A ty si všetko videl, hej? Samozrejme, no, takže výsledný čas? Výsledný čas, 16,5 dňa čistého času. A vieš to, že 16,5 dňa čistého času. Okay. Miloš, ideme na to, spravíme rekord. Takže keby ste chceli, že každý deň pozriem 8 hodín, 8-hodinový segment, tak vám to vynie na 50 dní. Filip, o tebe ani nemôžeme pochybovať, ty si pravdepodobne tiež videl si všetky časti seriálov. Z tých starých častí, teda starých sérií určite, hej. Ale tieto nové už moc nesledujem. Videl som pár filmov z tých starších. Jeden môj najblúbenejší bol, nespomeniem si na názov, ale na konci Ash vlastne skamenel a to bolo pre mňa ako prvý dieťa. Prvý film. To bolo pre mňa ako dieťa neskutočne srdcervúci moment a proste plakal som vždycky, keď proste tam ležal. Aj ten film je pre väčšinu fanúšikov tak naozaj emotívny. Áno. Aj tá mutové hlášky, proste všetko na ňom je dobré. No ja sa skúsim rozlúčiť druhýkrát, lebo vidím, že chalani, by sa dalo rozprávať, chalani sa rozrečnili zase, keď som ukázal, máme jednu minútu. Ale my sme vďační, že máme takýchto skvelých hostí. Ja som veľmi rád, určite chalani si vás pozveme aj do iných relácií, lebo viem, že už ste sa naučili rozprávať, máte aj zaujímavé zážitky. Dúfam, že sa uvidíme aj na nejakom tom evente na Pokémon GO, ja si to fakt chcem pozrieť bez nejakých predsudkov. Dúfam, že nezamrzneš. To nevadí, sa pripravíme, prídeme s Milošom, chceme nakrútiť o tom aj nejaký krátky dokument alebo reportáž. Áno, my sme lebo to priblížili všetkým to je, našim divákom, ktorí... Všetkým divákom, lebo toto je rozprávanie, je niečo iné, keď už budeme pobehovať, ja sa tam určite aj hodím po nejakom Pokémonovi. Čiže ešte raz ďakujeme veľmi moc. Chcem sa opäť poďakovať aj... Kde sme to? Kultúrne centrum múzeum. Kultúrne centrum múzeum. Aj Milošovi, že to opäť technicky zvládol, keďže sme sa museli zase preteleportovať niekde úplne inde. Tešíme sa na budúce. Áno. Aby som povedal, budúca relácia bude Q&A, čiže question and answers. Otázky a odpovede. Opäť si zavoláme Martina Hrača, áno, ak teda príjme. A budeme sa rozprávať o tom najlepšom, najhoršom a najdivnejšom z roku 2019. Čiže chalani, pozývame týmto aj vás. Kľudne môžete ísť do publika, podávať nám nejaké otázky a pripraviť sa teraz vy na nás, nie my na vás. A teším sa, veľmi sa teším. Nezabudnite nás sledovať na Facebooku, vytvorili sme pre vás YouTube kanál a v najbližšej dobe nás budete môcť počúvať aj formou podcastov na Spotify a dokonca aj cez Apple zariadenia. Takže budeme úplne všade a my budeme radi, keď vy budete pri tom. Takže nás sledujte aj na budúce, hlavne na Facebooku, kde budú ďalšie naše zaujímavé výzvy a hlavne píšte nám otázky, to, čo vás zaujíma. A hlavne vaše TOP 2019. Tešíme sa na budúce. Ahojte. Majte sa krásne.